Ja vysvetlím, bola som poprosená, aby som ešte odovzdala slovo, neviem, či vedúci alebo zakladateľ. Raz, dva, tri, počujeme sa. Takže rád by som poďakoval nášmu začínajúcemu súboru. Sú to v podstate sme zariadenie, ktoré funguje pol roka. Sme denný stacionárne Smurče, takže už len za odvahu, že vôbec dnešné vystúpenie bolo také premiérové. Takže by som si dovolil poďakovať vlastne našim členom za to, že sme sa vôbec zúčastnili. Takže ďakujem ešte raz veľmi. Tak aj my ďakujeme za takýto milý moment, toto sme to ešte nemali. V každom prípade aj ja by som sa chcela poďakovať vám všetkým, že ste prišli, že ste sa zúčastnili, že ste ten 10. ročník našej speváckej súťaže spoločne s nami dobojovali tu dnes. Tak ako som spomínala, výsledky nájdete zajtra na internete a všetkých vás srdečne pozývam bez ohľadu na umiestnenie na štvrtkový gala program tento štvrtok o 17. v tejto radničnej sále. Odprezentujú sa tí najlepší, teda absolútni víťazi jednotlivých kategórií. Srdečne ste pozvaní. Ešte raz veľká vďaka vám za účasť, za to, že stále spievate, neprestávajte a pevne verím, že sa tu takto stretneme aj o rok. Majte ešte krásny večer. Dovidenia. S našou porotou sa ešte nelúčim, lebo tí ešte majú tú úlohu na svojich pleciach.